zápasov. Tí diváci, ktorí sa do vypredaného hľadiska nedostali, mali možnosť sledovať súboj na veľkoplošnej obrazovke pred arénou. Výkon Slovana ani ich nepotešil. V defenzíve robili domáci hrubé chyby a pikali. Hneď po prvej otvoril skore Volsky, najväčšia hviezda Torpeda. Po Krasnoslobodcevovom góle viedol Nižný Novgorod v druhej tretine už 2-0 a keď Volsky o 65 sekúnd pridal tretí gól, bolo o výsledku prakticky rozhodnuté. Ja som o tom problému mluvil, že v obrane nemôžeme byť spokojní a že to musíme zlepšiť. Nepodařilo se nám to a to je hlavní důvod, proč nehráváme ta utkání. O nemohúcnosti domácich svedčí aj to, že Elvecký nepremenil ani trestné strieľanie. Tie individuálne výkony musia ísť hore a začal hlavne dávať góly, ale tie góly proste niekde začínajú a proste to úsilie.